Koľkými spôsobmi je možné zoradiť dve loptičky, červenú a modrú? Odpoveď je celkom jednoduchá, máme dve možnosti. Bude prvá červená a druhá modrá, alebo naopak. Čo v prípade, že pridáme tretiu loptičku, zelenú? Počet možností, akými môžeme tieto tri loptičky usporiadať, sa už zvýšil na 6. A čo pre 4 loptičky? Skúsme na to prísť nejakou úvahou. Máme 4 miesta, kde môžeme uložiť loptičky a máme 4 možnosti, ako vybrať loptičku, ktorá bude prvá, úplne najviac vľavo. Potom nám zostávajú 3 ďalšie možnosti, teda 3 ďalšie loptičky, z ktorých môžeme vybrať na druhé miesto. Potom 2 loptičky na treťom mieste, no a na záver už položíme len poslednú loptičku. Podľa pravidla súčinu máme 4x3x2x1 alebo 24 rôznych možností. Pre 5 loptičiek už máme 5 miest. Na prvé miesto môžeme vybrať z 5 loptičiek, následne nám ostávajú 4, 3, 2 a 1 loptička, takže máme 5x4x3x2x1 alebo 120 rôznych možností, ako umiestniť 5 loptičiek. Všimnite si, že na tých možnostiach, ako usporiadať istý počet loptičiek, je niečo zvláštne. Napríklad pri 5 loptičkách sa začne od 5 a potom sa násobia všetky ďalšie čísla, postupne zmenšujúce sa o 1 až do jednotky. Napríklad pre 3 loptičky sme mali 3x2x1, teda 6 možností. No a toto násobenie čísel nasledujúcich po sebe sa v matematike vyskytuje veľmi často a preto má svoje osobité značenie. Napríklad súčin 5x4x3x2x1 môžeme zapísať takto, čo nečítame, ale v kľude 5 faktoriál. Obecne pre ľubovoľné prírodzené číslo n je n faktoriál definovaný takto. N krát n-1, teda číslo menšie o 1, krát n-2, krát n-3, krát a tak ďalej, až krát 3 krát 2 krát 1. Takže napríklad 10 faktoriál je 10 krát 9 krát 8 krát 7 krát a tak ďalej, až krát 3 krát 2 krát 1. A číslo n faktoriál určuje počet možných usporiadaní n rôznych objektov. To znamená jednoducho to, že ak n sa rovná 3, ako to bolo v tomto prípade, kde sme mali 3 rôzne loptičky, dôležité je slovo rôzne, každá bola inej farby, tak potom počet možných usporiadaní týchto troch loptičiek bol rovný číslu 3 faktoriál, teda 3 krát 2 krát 1. 4 loptičky sme mohli usporiadať 4 faktoriál rôznymi spôsobmi. 5 loptičiek to bolo 5 faktoriál a tak ďalej. Toto neplatí len pre loptičky, môžete usporiadavať ľubovoľné veci. Dôležité je to, že každá z vecí, ktoré usporiadávame, je rôzna. Nemáme napríklad dve červené loptičky, vtedy by to dopadlo trochu inak, o tom si povieme neskôr. No a tieto preusporiadávania objektov majú svoj špecifický názov, a to permutácie. Takže tento obrázok vlastne znázorňuje všetky možné permutácie alebo preusporiadania troch loptičiek. Vždy, keď budete počuť slovo permutácie, mali by ste si predstaviť niečo takéto a zároveň to dať do súvislosti s faktoriálom. Takže dôležitá vec, zapamätajte si, ako sa definuje faktoriál a čo to vlastne je. A že určuje počet permutácií, teda preusporiadaní rôznych objektov. Koľkými spôsobmi môžeme zoradiť v polici 1, 2,
3, 4, 5, 6 alebo 7 rôznych kníh. V tomto prípade ide znovu o permutácie, takže pre jednu knihu máme 1 faktoriál alebo jednu možnosť, pre dve knihy 2 faktoriál, čiže 2x1 alebo 2, pre 3 knihy je to 3 faktoriál, 3x2x1 alebo 6, 4 zase 4 faktoriál, 4x3x2x1 a všimnite si, že 3x2x1 je vlastne 3 faktoriál, tak 4 faktoriál bude potom 4x3 faktoriál alebo 4x6, čiže 24. Ďalej pre 5 kníh máme 5 faktoriál možností, čo je 5x, 4x, 3x2x1 alebo 5x4 faktoriál, čiže 5x24 alebo 120. Pre 6 rôznych kníh už máme 6 faktoriál rôznych možností, čo je 6x, 5x, 4x, 3x, 2x1 alebo 6x. Toto číslo je vlastne 5 faktoriál, to znamená 6x 120 alebo 720. No pri 7 knihách máme 7 faktoriál možností, čo je, ako ste určite už uhádli, 7x6 faktoriál, čiže 7x 720 alebo 5040. Všimnite si, že hodnoty faktoriálu rastú veľmi rýchlo. Pre 7 rôznych kníh už dostávame až 5040 možností. Pre 8 by to už bolo 8 faktoriál alebo 8x7 faktoriál, čo je 8x 5040 alebo 40 320 rôznych možností. Len pre zaujímavosť, 9 faktoriál je už 362 880 a 10 faktoriál je 3 628 800 možností. Ako môžeme za sebou zoradiť 10 rôznych kníh v polici? A teraz jedna problémová otázka. Koľko je 0 faktoriál? To znamená, koľko možností máme na usporiadanie 0 kníh v polici? Tak je to jedna možnosť, polica bude prázdna, preto aj 0 faktoriál je podľa dohody definovaný ako jednotka. Na začiatku prvého videa kombinatoriky som spomínal anagramy alebo prešmičky. No a prešmička je vlastne len preusporiadanie alebo permutácia písmen v slove. Takže ak by našou úlohou bolo zistiť, koľko anagramov je možné vytvoriť zo slova ahoj, ide vlastne o permutácie 4 písmen, takže máme 4 faktoriál alebo 24 rôznych možností. Samozrejme nie všetko z toho budú zmysluplné slova. Napríklad ahoj je tiež platnou permutáciou. Koľko anagramov je možné vytvoriť zo slova mama? Skúsme si ich vypísať. Takže jeden z nich bude znovu mama. Neprehodíme žiadne písmeno. Potom vymeníme posledné dve. Mám a stredné dve. M a. No a potom môžeme mať ešte amam, amma, alebo amm. To je všetko, dohromady máme len 6 možností. Prečo je tomu tak? Prečo nemáme 24 možností, ako keď sme preusporiadávali slovo ahoj? Má tiež 4 písmena. Ide o to, že číslo n faktoriál je správnym výsledkom len vtedy, ak každý z objektov, ktorý preusporiadávame, je jedinečný. Tu máme 4 navzájom rôzne písmená, každé z nich je iné, ale v slove mama máme 2 Ačka a 2 Mk.
a nerozlišujeme toto M alebo toto M. Tieto dva objekty proste predstavujú rovnaké písmeno. V tomto prípade hľadáme tzv. Permutácie s opakovaním, pretože niektoré prvky, ktoré preusporiadávame, sa opakujú. Potom môžeme povedať, že doteraz sme sa venovali len permutáciám bez opakovania. Každý prvok bol jedinečný. No a ako si vyjadríme v tomto príklade počet permutácií s opakovaním? Tak zoberieme všetky možné permutácie 4 objektov, to je 4 faktoriál, a musíme vydeliť počtom permutácií tých objektov, ktoré sa opakujú. Takže opakujú sa dve písmena M, tie môžeme usporiadať 2 faktoriál spôsobmi, a opakuje sa dvakrát písmeno A, to môžeme usporiadať znova 2 faktoriál spôsobmi, a potom dostávame 24 lomeno 2x2 alebo 24 lomeno 4, čo je 6. Pozrime sa na ďalší príklad. Ak hľadáme všetky preusporiadania písmen v slove mesto, jedná sa o permutácie bez opakovania prvkov, pretože každé písmeno je jedinečné, žiadne z nich sa neopakuje. Počet takýchto permutácií bude potom 5 faktoriál, pretože toto slovo má 5 písmen, čo je 120 rôznych možností. Ak hľadáme permutácie slova matematika, opakuje sa nám 2x písmeno M, 3x písmeno A a 2x písmeno T. To znamená, že počet všetkých možných tzv. Slov, ktoré môžeme vytvoriť rozhádzaním písmen slova matematika, bude 10 faktoriál, pretože máme 10 písmen, deleno počet permutácií prvkov, ktoré sa opakujú. Takže máme tu 2 mk, tie môžeme usporiadať 2 faktoriál spôsobmi, 3 ačka, tie môžeme usporiadať 3 faktoriál spôsobmi, a 2 tčka, tie môžeme usporiadať 2 faktoriál spôsobmi. Medzi týmito číslami je znamienko krát. No a to bude vlastne 10 krát 9 krát 8 krát 7 a tak ďalej až po jednotku. Krát 1 písať nejdem. Deleno 2 faktoriál je 2, 3 faktoriál je 6 a 2 faktoriál je 2. Vykráti sa nám 6 a 2 krát 2 je 4. Potom vynásobíme tieto zvyšné čísla a dostávame výsledok 151 200, čo je počet slov, ktoré môžeme vytvoriť preusporiadaním písmen slova matematika. V príklade úplne na začiatku sme si ukázali, že počet možností, ako usporiadať 3 rôzne loptičky, červenú, modrú a zelenú, je 3 faktoriál, alebo 6. Čo keby sme namiesto červenej, zelenej a modrej loptičky mali 2 červené a 1 modrú? V tomto prípade sa nám zjavne vyskytnú nejaké permutácie, ktoré sú úplne rovnaké. Môžeme ich dať preč. Takže máme len 3 možnosti, ako usporiadať 2 červené a 1 modrú loptičku. Čo je vlastne 3 faktoriál, počet usporiadaní 3 loptičiek, deleno počet usporiadaní prvkov, ktoré sa opakujú, a to sú 2 červené loptičky, 2 faktoriál, čo je 6 deleno 2, alebo 3. Takže na záver, zapamätajte si, čo je to faktoriál, ako súvisí s permutáciami a ako treba hľadať počet permutácií, kde sa nejaké prvky opakujú.